A teraz už pristúpime k tomu očakávanému aktu odhalenia tejto obnovenej bustici Gra Hronského. Ja som rád, že medzi nami vidím mačičiarov z celého Slovenska, predsedov miestnych odborov a vidím medzi nami aj príbuznú Jozefa Cigera Hronského, netier Máriu Maculovú, ktorú takto si dovolujem srdečne privítať. Ona potom sa nám prihovorí v divadle. A teraz už poprosím pána predsedu Matice Slovenskej a pani primátorku mesta Zvolen, aby pristúpili k tej buste a spoločne ju odhalili. To je vážne. Oh!